Javík. Game Capture. Paráda. Teraz to ide tak, jak to má ísť. Tak to má byť. Vyzdvihneme si ešte zlato, odmeny. Tu ešte nemáme, jo. Čiže koľko máme? Ideme dneska push 8000. To by mala byť aj nová arena. Nie? Koľko to sú dve areny. Fú, tam máme čo robiť. Tak ideme taký rýchly push, no. Rýchlo ich porazíme a ideme na 8K dneska. Máme taký rovno, taký agresívny push. Ani neviem, čo sú to za karty tam u neho. Nie, na Wizarda. Ale dosť debilne som ho použil aj. To bola chyba. Lebo teraz mi zbytočne iba zomre. Dobre, tí sú mŕtvi, ale aj PK bude minus. Pretože je level 11, tak aj vie, čo robí. Že podceňovať ho nesmieme. Podceňovať by sme nikoho nemali. Stihol som, paráda. Dáme ešte raz taký push. Vidíme, že čo to urobí. Či položíte isté karty. A väžu má minus. Dobre, dobrý začiatok. Ideme na 3. Ideme na 3, či na istotu. Toto neviem, že či skape pri veži. Nepoznám ešte tie veľmi nové karty. A mohla by. Zbieram veľa elixíru. Zbytočne sa preplňa. Dobre. Dobre, paráda, on si dá ešte damage. To je akože dosť otravná karta, ja som ešte nikoho nevidel s tým hrať, teraz prvýkrát v podstate. Má ďalšiu väžu dole, to by mohol ísť aj na 3 teoreticky. Paráda, paráda, paráda. Ide to. Á, netrafím ho, škoda. Škoda, škoda, ale je to na 3. Pohoda, pohoda. Super, super. Je to naše opening. Kind Giant, čo tu máme? Tento banner. Chodiace inferno. Aj tu máme takú odmenu. OK. Môže byť. Toto by som potreboval nazbierať. Tak si môžem dať peku na 15. Viete čo? Ja si asi nechám tie všetky odmeny a na konci, keď dohráme, to si všetko asi pootvárame, že naraz. Nech máme taký opening. Čo poviete? 2 roky. 12. Čiže nájsť zo zadu, zase to tá potvora otravná. Skoro. To je tiež otravná karta dosť. A my dáme taký nenápadný push zľava. A dá si PK damage, dá si. Pecka, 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 pecka. Nemá čím brániť tú ľavú stranu. Damage má aj na pravej.
Knight si tam urobí svoje, to čo má, tak to má byť. Dobre, dobre. Môže byť, môže byť. Kde ide? On tam čo má? On tam nemal žiadne spely, ne? Toto má. Toto je... To si ešte? Pecka. Super, super, zatiaľ to ide. Chat, zatiaľ to ide. Teraz by mohol byť dvakrát. Nemám elixír. Nevadí, nevadí. Dáme na 3. Akurát bude dvakrát. Akurát si aj načítam. Nový. Taká tu. Super. Knighta dám pred neho. Ako taká ochrana. Že nech Pekka viacej vydrží. To je taká dobrá taktika. Toto neviem, či mi zabije tých mimoňov, alebo nie. Dobre. Jeho dám stade. Načítame rovno druhého exekutora. A to už nemá šancu ubrániť, chlapci. Toto je naše, je to na 3. Je to tam. To nie je šanca. Knight splnil svoju úlohu, ochránil Pekku, Pekka má skoro full HP. A je to naše, je to na 3. Je to doma, je to doma. Mega Minion, Rare Card. Next Reward, to si necháme, toto si tiež necháme a ideme ďalšiu rovno. Nech to ocejpa. Pecka, pecka, zatiaľ sa darí, zatiaľ sa darí. Zatiaľ ideme bez prehry. Nemám tornado, bohužiaľ, že by som to nalakal na hlavnú väžu. Nedal si ani nedal si damage. Slabé karty, to je to presne, čo hovorím stále. Cíti tam ten rozdiel. Počkáme si, kým mu skončí aj tá somarina. Názvy si nepamätám. Ospravedlňujem sa, neviem už všetky tie karty po tej dobe. Zbytočné minúty spell. Tomu tiež nič nevydrží. Títo tiež zomrú. Ja mám ešte zapik prichystaný, keď dá čo na vzduch. A to už má väžu minus. Ja si dám teraz tu Hog Ridera. Počkaj, jakže sa fokusoval na Hog Ridera a nie na tú väžu? To položil tak akože pred neho? Čo sa tam stalo teraz? Väžu má minus. Už by to mohlo aj zdať, nemá to zmysel pre chlapca. Ó, Nazar, Mirko, Nazar, vítam ťa. Dúfam, že sa budeš dneska baviť s nami. Zatiaľ ideme bez prehry, úspešne. Zatiaľ sa darí, tak jak to má byť. Pavci, pozri, už to vzdal. A nevieme to naťahovať, dám tam zapa. Aký push, tak to má byť, ne? Dúfam, že sa máš dobre, Mirko. Ó! Som myslel, že tam bude taká legenda. Tak sme sa dohodli dneska, že veci budeme otvárať až na konci videjka. Najskôr si všetko pozbierame. Začínal som na 7000, už mám 7122, môže byť, ne? Čiže... To je 14-ková karta. Ten už bude mať aj taký damage. On by to chcelo dať, že zaňho. On pôjde k nemu. Takto presne.
Úplne zbytočné minúte. Tým, že nemá teraz elixír, ja si môžem dať Hoga. No tam dá takú podobnú submarinu jak predtým. Nebude vedieť, čo má braniť. Tiež zbytočné minúte. Dobre, môže byť. Chlapec to hrá tak, že ani nevie poriadne, čo robí. Ako sa ti hraje Royal na kompe? Nie je to také nepríjemné. Vieš čo, nepríjemné mi to až tak úplne plynulé, ako na mobile. Ale všetko to je v podstate o zvyku, ako zvykneš si na to. Tak dá sa zatiaľ vidieť, že odtedy čo to hrám, tak som ešte ani raz neprehral. Čo je ako celkom úlet a už mám takých 1200 trofejí za sebou. Mirko, ale teba som videl, že ty si docela pušol. Koľkože to vlastne máš teraz trofejí? Že nech viem, že jak sa mám veľmi ponáhrať. Dám si rozsvičku a idem si po teba. Koľkože to vlastne teraz máš trofejí? Kým si dáš rozsvičku, ja dám aj 3 výhry. 8200. Mám čo robiť. 2000 predo mnou. Čiže Knight zo zadu, klasika. Ochrana pre Megapeku. Keď si nabijeme fullku, typek to už zdal vlastne. Keď si nabijeme vlastne fullku, dáme si peku zaňho. A už pomaličky máme nabitého aj exekutora, čiže ten pôjde ako dozadu na vzdušných nepriateľov. A toto je také docela silné kombo. Už mám aj zap nabitý, kým peka prešla na jeho stranu. Už aj tornado. Ale vlastne nemusím nič robiť, lebo typek to ani nehrá. Čiže tak asi. Hovorím, Braško, že ty kým dáš jednu tú rozsvičku, tak ja už budem mať 3 výhry. Je to, dneska to ide. Nás easy nepriateľov, to nie je taká vojna, ako som mal ja. Tá vojna ťa ešte len čaká proti mne. Dneska som ešte nemal takého supera, že by som sa zapotil, ale tu už je taký vyrovnaný. Level 14, toto môže byť zaujímavé. Aj rovnaké karty má. Level... A nemám tu dobré karty načítané. To je blbé. Dáme taký rýchly push, vidíme, že čo to urobí. Tá princeska tu doťahne, čo? Zap. Aj. To už nie je príjemné. Zlé karty boli na začiatku na ruke. Ten už vie, čo robí. Nezabije zap. Aj, škoda. Nemám ani čo dať poriadne. Tam hodí takú submarinu, čo mi to celé zabije. Jasné. Máme problém. Polku veže má dole zase. Uhrať sa to ešte dá. Stratené nič nie. Ale tiež karty, čo mám na ruke, nie je boh vie čo. Takže dáme peku. Dobre, super, toto mi vyšlo. Rovno Hoga sprava. Dobre, pecka. Pecka, to by mohli ísť 2 veže dole teraz. To je ten push, čo som potreboval. Nie!
nevyšlo. Toto mi nevyšlo veľmi. To som pokašal. To som pokašal teraz. To som pokašal dosť. Väža minus. Kurník, chlapci, máme napínavý fight teraz. Teraz už iba v podstate obrániť, tam bude ten sudden death, alebo jak sa to volá. Samarina. Teraz on mi dáva push, docela nepríjemný. Fú, chlapci, prvá prehra. Prvá prehra. Je to prvá prehra, no, škoda. Ale ako dosť vyrovnaná hra. Minus 30, fú, to je nepríjemné. Nejak všimol som si, že máš channel points. No jo, je to tak. Bol dobrý typek, no, musím uznať. Bolo to také dosť vyrovnané. Mi zobrala prehra teraz. Dúfam, že hodím na dobrú stranu. Typkovi preteká. Mám výhodu viacej elixíru momentálne. Toto je úplne zbytočné, čo urobil. Asi dám hoga na pravú stranu. Zdá to? Risknem. Lebo myslím, že už asi hrať nebude. Poď ma. Dobre. Na co sú dobré wildcards v Royali? Myslíš akože tie evolvnuté, či ktoré myslíš teraz? To ako ja ani nemám evolúcie. No presne tu máš také tie eventy, kde to vieš získavať, keď plníš. Ale zvykne byť aj taký event, že hneď na začiatku za 10 trofejí ti tu dá, že 6 a máš rovno evolvnuté karty. Treba to sledovať, len. Ja mám dve na mojom deku. A mám potom ešte... Na čom som tu mal? Tu mám na archerkách, to by sa ti zišlo. Ale neviem, čo robí. Oni rýchlejšie strieľajú. To je tiež akože docela fajn. A to mám na Wizardovi. Toto si videl a Knightovi. Na Peku by som chcel. Počúvaj, ti ukážem, že čo robí Peka. A toto, keď sa mi podarí získať, táto bude akože extrém. Pozeraj na to, že čo robí Evolution. Ti normálne, že dropne dve Peky z oboch stran. Ale takisto silné proste. Že nie je to ako taký mirror či kon, ale proste ti dropne dve Peky.
Nič, dáme ešte jeden win, a keď chceš, môžeme dať potom proti sebe. Opa, opa. Dobre, no to som tam už ani nemal hádzať, keď som nedával pozor. No, dobre, už sa sústredím, už dávam pozor. Rozmýšľal som, že začnem tou pekou. Toto nechápem, že čo je za taktiku. Hitne si, ne? Peka ešte do veže. No jasné. Ešte raz by mohol. Jasné. Exekutor by to mohol aj dokončiť. No dobre. Presne tak som to chcel. Keď dohraz môžeme dať petu. Tak som ready na teba. Zap. Koľko mám? Nemám načítaný dostatok. Čo tam dropol za kartu? Valkyriu na pod minion hordu? Ježiši. To čo mi dáva za nubov? Pre boha. Kamo, veď o týždeň už pôjdeme ranked. 15 000 trofejí, ranked, typek to už zdal. Nič, tak keď to vzdal, tak ja si dám takže pomaličky peku zo zadu. Na to si nabijem exekutora, máme že double. A teraz pôjdeme taký push. Typek nebude vedieť ani čo sa deje. Za tým ešte rovno elektrovizarda. A mám 4 karty, ktoré sú akože dosť OP a ešte neprešli ani polku mapy. Ale typek vlastne nehrá, čiže som to vyhral. GG. Oh, damage si dal na začiatku. Good luck. Thanks. No pome, Mirko, pome. Kľudne ma pozvi. Uvidíme, čo v tebe je. Či si sa nejak zlepšil. A pozrieme, už mi ide aj streambot, teda chatbot. Aspoň malo by to byť ono, či nie? Čo to je? Hej, je to ono. Ešte by to chcelo len tak pomenovať. Dával som to pomenovať, ale tak to tam neukazuje, neviem prečo. Vieš čo, budem sa musieť ešte na to pozrieť, že jak to poriadne funguje, ja sám neviem. Toľko tam je nastavení. OK, zatiaľ si dal akože pekný začiatok, musím ťa pochváliť. Čo je? No, tak otrávne karty toto. Vieš, že máme docela podobne na tom. Archerky, klasika zo zadu. Ale no. To si mal šťastie. To si mal šťastie, že mi to nevyšlo.
Nič, väžu ti nechám už. Jedno. Á, škoda, škoda. Neviem, či boli dobre položené momentálne karty z tvojej strany. Dobre to braníš. Zatiaľ. Dosť dobre, dosť dobre. Asi ti ani nestihnem dať dole tú väžu. Veľmi pekne. Nemám hoga, nemám nič. Veľmi pekne. Gratulujem. Gratulujem, gratulujem. Môžeme dať ešte jednu, keď chceš. Dva, jedna pre teba. Tak poď ešte jednu. Poď ešte jednu. Randuj petu. Dáme ešte jednu teda. Tak primi to. Tebe som poslal, ne? Dobre. Toto mám pocit, že to načítavanie tej obrazovky na počítači je dlhšie, jak klasicky na mobile. Bajú mi levely mojich karet. Je silné. Dobre, Executor si ešte dal nejaký ten damage. Dobre, paráda, paráda. A damage tam padol. Dobre, raz si udrel, môže byť. Super. Paráda, paráda. Teraz si minul, dobre, tak to má byť presne. Fireball minúty, OK. Probléme s elixírom momentálne, zrejme, na druhej strane.
Pecka, exekutor si dá damage na väžu a väža je dole. GG. Dobre si išiel. Už som vedel, jak na teba trošku. To sa mi snad sníva, kurník. Nie, ale dobre si išiel. Lepšie, jak naposledy. Ale stále by som bol top 1. Nie. 1-1 dneska. Pekne. Ja ťa chcem ničiť v tejto hre. Sme najlepší na svete. Sme, ale stále musí byť niekto prvý. Je mi to ľúto, ale táto hra je tak, bohužiaľ. Dáme ešte rankedy. Nech sa blížime k tej 8000-ke. XD. Táto hra nepôjde v tvoj prospech. To je tak, no. Niekto musí byť stále lepší. A som nestihol. On tam teraz menie karty, čiže budem vedieť, že aspoň čo má. To rovno zapnem. Exekutora zo zadu, pecka. Minion horda, keď tam máme exekutora. Jediné šťastie má, že sa nefokusuje na tých naľavo. No. Tí mu dali trošku damage. Zbytočne. Žiaden damage to neurobí. Hádže tam karty len tak, bez rozmýšľania už. Akurát tu hodí týchto trotlov. Škoda, že už ja nemám kartu, že by som dal taký push rovno na 3. Nič, nabijeme. Dáme ďalší. Aj bože, zase toto otrávne karty. Milujem. Škoda, že si tá raketka udrala. To zapa. Peka si dá jeden damage a je to veža. Paráda. Chlapci, tu môžete očakávať iba profi gameplay. Nič iné. Nie je čo riešiť. Vediem, možno dáme dneska iba do tých 500. 8000 eur. No. Čo dáme? Čiže najcu zadu, o 13. Dal mušketu. OK. Jeden damage si dá iba. Pecka. Ona mi ho zabije. Škoda. Škoda, že si nehytne. Tak, dobré. Dobre, exekutora som ochránil. To je fajn. Má taký zápav, dačo, taký spell? Nemá nič. Fireball si minul. Má minus 4 elixíry. Ale aj tak nemám čím pušovať. Si najlepší hráč Royalu na Slovensku. Otázka. Počkaj, hneď ti odpoviem.
Vieš čo, asi najlepším by som sa nepovažoval, bo nie som zase taký, že by som vedel hrať všetky karty. Viem hrať iba to, čo mám v podstate. A... Ty kokos, to čo je? Máme ešte čo robiť, no na to, že by som bol najlepší. Dobre, asi jeden damage. No, keď tam toto dám. Počúvaj, čo sú za karty tu? Tu prvýkrát vidím také mega evolvy, alebo neviem, čo sa tam deje, pre boha. Vieš, čo má dole. Ty kokos, to čo on tam hádže? On má celý evolvnutý deck, alebo čo? Ja ti poviem úprimne, že je mi veľmi ťažko sa udržať na 8200 trofejí. No, uvidím. Poviem ti ja, keď tam budem. Neviem ti teraz povedať. A či sa nám vôbec podarí akože dostať na tých 15 000. Ale zatiaľ to je akože v pohode. Ale odtedy čo hrám, tam mám proste že jednu prehru. To je bad talk. Všetko je proste vino. Tu som mal jednu prehru. Tu mám s tebou. No, jedna bola s tebou a druhá s tým ranked typkom. Inak všetko je proste vyhra odtedy čo hrám. Robíme Royal Akadémiu. Ja si nemyslím, že tá hra sa udrží ešte tak dlho v takom... No, tak medzi ľuďmi ako je teraz, že v takom hype. Na to ďaká iba tým streamerom podľa mňa dostalo hype. Rest, 2 sekundový Maťo a určite ešte taký zahraničný. No, až tak nemám nasledovanú tú scénu. No to je podľa mňa len také chvíľkové, uvidíme. Tiež som to nehral teraz niekoľko rokov, stiahol som si to čisto iba kvôli Fivkovi. Keď on to začal hrať, tak som to začal aj ja. A mám to v podstate iba stiahnuté kvôli tej nostalgii. Raz za čas si vyzdvihnem také odmeny, pozriem sa, že čo nové. Ale hrať som to nehral, až doteraz. Škoda, že sa premenil. Royal, tak keď nie Royal... Počkaj, čo tam dal? Aj bože. Keď nie je Royal, tak buď Quench alebo Bravo. Myslíš, že keď Royal tak padne zabudnutia, takže prídu ďalšie hry od nich? Peka. Oni zarábajú z desiatky miliónov mesačných, no to určite, jasne, že aj. O tom ani nepochybujem. Pretekám, ale potrebujem zabiť tú čarodejnicu hnusnú. 15-kovú peku, typek. Bude dobrý ten hok, či nie? A hej, nemá čím braniť už. Všetko si minul. Že väža minus. To chcelo dať taký push ešte. Načítam im minionov. A neviem, či to bolo dobre. Ale to si dá dobrý damage. To si dá dobrý damage. Ty kokos. Väža minus. Good game. Ajajaj. No, už máme 300 pomaly. Dáme novú arenu a môžeme dať čo pozrieť alebo urobiť iné. Niekedy môžeme dať na streame aj CS-ko vyskúšať, že jak to pôjde.
On preteká, mne to teraz nabíja. Čiže ja mám výhodu. On má stále, že 10. Ale ja už mám 2 karty položené. A o chvíľu som v polke. Takže typek to momentálne trošku možno potrolujú. Neviem, či sa mu oplatilo. Dobre. Ja som s tým zápom potreboval, chcel som dať. Ajajajajajaj. Ten tam teraz nevošiel hod. Ajajajajajaj. Ajajajajajaj. Ajajajaj. Ajajaj. To som pokazil. To som pokazil dosť, no. Kurník, som myslel, že sa fokusne na väžu. Piče. Teraz to doskazím. Nemám frania ani elixír. Dobre, tu som trošku ušetril elixíru. Než musíme dať my teraz push, poriadny. To si šetriť. Zničíme mu pravú väžu. Dobre, to ani nereším. A možno takto len. A rovno idem na 3. Teraz neviem, ktorú stranu brániť, lebo ideme zo všetkých vlastne. Tak, paráda. Elektrovizorda sme ochránili. Ešte dáme si Hoga pre istotu. CS-ko by bol banger. No, to by mohla byť docela sranda akože. Uvidíme, dáme takedy. Na to pôjde dobre. Odtedy čo vyšla tá dvojka, to je to také náročné, ale akože klasicky mi to uťahne, len som zvedavý no, na tom streame, že jak to pôjde. To som nedal veľmi dobré. Ja si dá naľavo damage, ale to trošku zaboli. Dobre, milióny si dá. Ale damage dostal dobrý. Sťažovať sa nemôžem. Ten by mohol tiež skápať. Dáme takého elektrovizorda pre istotu, nech ho spomalíme. Dobre. Takže nabijeme. Zapínáme pásy. Zapínáme. To taká minion horda zbytočná. Tam už ani neotočím, tam mi stačí dať jeden zap. Ale musím toto obrániť. Kurník, ale tiež mi ako dal damage na tú väžu. Dobre. Teraz v podstate stačí nám braniť a otočiť tú ľavú stranu.
Sweet timing, dosť sweet timing. Väža minus. Nevadí, ideme aj tak útočiť na tú stranu. Momentálne. Fireball tam nemal obdať, čo také, ne? Sa mi zdá. Neviem, že teraz bude dávať tých... to somariny. My si dáme ďalšieho exekutora a to už nie je šanca obraniť. No jasné. No jasné. Nechali sme jednu vežičku. Pošleme lásku. Aha, paráda. Tam vyzerá docela zaujímavo. Ďalšia 12. Zapík. No to by sme mohli dať, že exekutora. Dobre, pecka. Tú vičku mu zabijem exekutorom. Á, škoda. Škoda. To je škoda. 14-kový Wizard. Dosť dobre ideš. Ďakujem ti krásne. Snažím sa, no. Niekedy to dá zabrať. Niektorí akože aj vedia, čo robia, čiže je to také. Teraz som zariskoval, bo som prišiel o elixír. Zap tam mohol padnúť, možno aj lepší. Nevadí. Dá mi damage, nemám čím braniť. Tornado tam nebude míňať zbytočne kvôli tomu. To sa ešte zíde. Na túto úžasnú, krásnu kombináciu kariet. Takže kráľ a kráľovná. Dobre. Kým dojde vička, on tam hodí trotla, samozrejme. Ty kokos. A mohol som to možno dať inak, bo tá vička je dosť taká zákerná, že mi to zabije všetko. Nevadí, mám toto. Nie, to nemíňam. Dobre, toto bolo dobre hodené. Pekne tú minion hordu sme mu zabili. Wizard je tiež minus. Väža minus. Väža minus. Ideme na túto stranu. A poďme aspoň na dve ešte. To by sme mohli. Prilákame si ho bližšie. Paráda, paráda. Takže ešte tá minion horda tam úplne nevyšla. Počkaj, však tak ešte žijú tie karty tam. Nič, to je easy. Easy win. Plate, díky. Koľko nám treba na bootcamp? 500? To o chvíľu máme. No viete čo, ja si odskočím na vecko a hneď som tu. Hneď sa vidíme.
No nič, som späť. Čiže vítajte naspäť, ja som tiež tu. Čiže pokračujeme ďalej, no. Máme tu ďalšiu otázku od Mirka. Hral si aj iné Supercell hry? Aké sa ti najviac páčili a prečo? Vieš čo? Ja som hral som aj Brawl Stars, hral som aj Clash of Clans, tak myslím, že sa to volalo, nie? A Brawl Stars to, neviem, to je také dosť detské, mňa to až tak veľmi nebavilo. A čo sa týka toho Clash of Clans, to bolo akože celkom fajn, ale mňa to osobne tam neudržalo nejak dlho. Toto je taká jediná hra, ktorá ma dokázala udržať, ale hlavne ako som aj predtým hovoril kvôli tomu Fivkovi, že ja som ho dávno sledoval a vtedy ma to bavilo hrať. Mal som na základke kamaráta, s ktorým sme to hrávali, že non-stop. A ešte ak boli tie staré čestky, no klanové čestky, čo sme museli zbierať tie trofeje, tak my sme to drtili, že brutál. O polnoci pod perinou, že by nás nikto nenačapal, tam my sme to proste hrali a tam myslím, že 1000 trofejí trebalo nazbierať. Na non-stop, že 2v2 a za jeden večer sme proste fakt takto drtili, že my sme to vedeli naozaj nazbierať. Čo bolo akože masakr. Ja sa čudujem doteraz, že tak sme to tryhardili. Ale akože super obdobie. Dobrá éra. Za mňa topka určite je táto hra z tých všetkých Supercell hier. Čo si myslíš ty? Máš taký iný názor? Alebo ako? Nič, dávame ďalšiu hru, ideme ďalej. Nech máme tých 7,5. Typek tu dáva rovno toto. My dáme Elektrovizarda, nemáme zap na ruke. Bohužiaľ. Toto nie. Môžeme takto. Načíta mi 9. Že by sme dali push aj s ogom, jasne, že hej. Toto bude becka. Je tam Wizard. Ešte aj toto má. Škoda. To sú tak otravné karty tieto. Čo tam ešte dropne? O chvíľu si prečítam, prepáč, nech to dajak nepotrebujem. Si počkal. Elektrovizardom ho spomalíme. A nemusel by mi ho hitnúť. Nie. Škoda. Boom Beach je za mňa podceňovaná hra. Boom Beach, dačo mi to hovorí, ale neviem si spomenúť ako teraz. Musel by som asi pozrieť. Netuším. Je to fakt sranda, len mne to tam pokazujú nové updaty a to je akože zo Supercellu hra? Nejaká? Neviem, či som dal to tých minionov, ale tak nemal by tam mať žiaden spell. Tak potom dobrá. No tam aj iba Wizarda na ten vzduch v podstate. Že väčšiu mal minus. To môže byť. Neviem, či by som to hrotil teraz, že na 3. Typek vyzerá tak, že aj celkom vie, čo robí. A že by to zdal? Nie. Presne Knight tam je na to, že by obranil tú peku a dáva na ňu pozor, že by sa dostala k tej hlavnej veži. Je paráda, je to na 3 chlapci, je to tam. Je to na 3. Boom Beach je ako Clash of Clans, len také vojenské a moderné. Pamätám si, no ja si myslím, že som to tiež asi hraval, ale len tak, že zo začiatku, lebo mňa to tak nechytilo. Možno aj tým, že to bolo presne na taký štýl jak toto. A že už som mal takú hru, ktorú hram, čiže nechcel som ísť asi na niečo iné. Ale viem, čo myslíš, jasné. A hrávaš to ešte, či nie? Ideme ďalej. Baron, to je ten z farmy? To je ten, čo bol s Fivkom? Ja to nedávam. To je ten Baron.
Nehrávam to, ale ešte tento rok som to občas zvykol zapnúť. Tam dáva túto cringe kartu. Pozrite, zabijem najskôr tú vzadu, potvoru. A možno aj nie. Škoda. A teraz už aj. Haha. Ale ako... Počkaj. No toto nereším. Ale ako ty hovoríš, ten Royal je klasika. Nikdy nesklame. No jasné. Však to nebola taká možno z tých úplne prvých Supercell hier. Či bolo ešte niečo predtým? Knight zozadu. Tu dáme týchto trotov. Trošku to spomalíme. Nie! Škoda. On bude musieť... Tak toto braní. Kurník, tak som zabudol, že čo tam má za karty teraz. Damage akože vyhrávam. Pôjde tu. Pretekal som, musel som dačo použiť. Nemal som veľmi na výber. On má taký dosť rýchly deck, že mu tam si cykujte karty a to je otravné ako... Dobre. A vieš, a bude dole? Ne, škoda. Škoda. Nemám problém zahrať aj na druhú stranu, chlapče. Neboj sa ty. Sa len neboj. Tam dá Megatrotva. Nie, dobre, typek má minus väžu, paráda. Je to naše. Ale ako ty nikdy nesklame, asi tretia hra. Prvá bola Heyday, farmárska hra. Áno, a to nebolo náhodou na Facebooku, alebo kde? Na takej platforme. Či nie? Si to nemýlim, možno s Decoinu. Druhá Clash of Clans a potom Boom Beach. Aj. No už iba 50 trofejí, to sú dve rýchle výhry. Heyday nebolo na Facebooku, si pomýlil s Farmvilleom, no môže byť. Ale tiež myslím, že ešte fungovalo nejako na mobile. Čiže dáme exekutora, za Knighta dáme Peku. To stihneme. Nemám veľmi čím brániť, ale urobíme túto hnusnú zákernú vec. To bolo tak zbytočné. To bola ukážka, ako nebrániť. Nič, chlapci. Toto je na 3. To je na 3. Inak, neviem, či si všimol, ale hral som sa trošku s kvalitou, čiže malo by to byť lepšie. Myslím, že aj tá kamera je trošku lepšia ako predtým. No nič. Čiže ideme posledná hra, posledná výhra. Dáme opening. A potom môžeme dať čo pozrieť. Časovo sme na tom celkom fajn ešte. Hej, vyzerá to určite lepšie, kamo. Ďakujem. Nič. Knight zozadu je level 11. To bude rýchla hra. Nechcem podceňovať samozrejme. O, kartu level 14 sa vyťahol. A môj Knight je 15.
Dobre, neotočia aspoň na exekutora. Teraz to nebudeme mať čím braniť. To čo je za kartu? To ste videli? To na mňa vyťahol teraz akože takú čiernu magiu, či čo to je? Nemám čo hrať. Neviem, som nepochopil ten deck, neviem čo to je ani za kartu, tak som to nezaregistroval asi. Takú dám, nech mi ochráni exekutora. Či zap. Tornado. No, teraz už sa poučil z predošlej chyby. Treba sa zbaviť toho exekutora, ja tam nič nedávam, lebo nezomrú. Hunter level 14 je dobrý letík. Je to tak, no. Pôjde tam nejaký teraz tank, push. Z mojej strany by mohol ísť. Ja nemám dostatok elixíru. Uvidíme, čo zahra, som zvedavý. Dobre. Toto mu nevyšlo až tak, jak asi chcel. Dobre, pecka. Máme tak... Ježiš, tá on má aj pohľadné veži. Ha! Aj bože, chlapci. Dnes to ide. Dnes to ocejpa. Je to tam. Sice to nie je 8000, to by sme tu boli, že do polnoci. Ale nová arena je. Dali sme plus 500 bodov. A dáme opening, ne? Taká rekapitulácia, aby som povedal, že myslím, že asi 2-1 prehry. Vieka na reakciu som ti tak minule. Celkom zaujímavé veci. OK, pozrieme, určite. Nič, poďme opening, potvárame. Ty kokos. My tu toho máme ale teraz. 5 gemov. OK. 2 hviezdičky. Dobre, toto mi treba, čiže ja som spokojný. 6000 goldov. Nový banner. Inak jedna z prehier bola so mnou. Áno. A jedno si mal aj ty so mnou. 5000. 2 hviezdy. Ďalšia karta, čo taká nová. Neviem poradne, čo robí vlastne. To je jak ten chodiaci krik. $2700. Ďalšie goldy. 3800, paráda. A teraz máme čestku. Giant Česka, či jak sa to volalo? $272 šipov. Legenda tam nie je, škoda. Nič, toto máme. Kojemneme si tieto odmeny. Nech si dáme peku na 15. A môžeme otravovať malé deti. Vieš, ako som to myslel. Koľko tu je ešte? Chcelo by to dať, no. Aj ty kokos, ale 600 je už veľa. Chcelo by to pozbierať čo najviac. Koľko to je? 10 dní? Fúha. Raketky. Toto som už inak dlho nikoho nevedel použiť. Dobre, máme druhý. 3400. Na co sú tie karty, ktoré si teraz kúkal? Tie také modré. Ukážem ti hneď. Vyzdvihneme všetky odmeny. Tu mi ešte treba jeden. To dáme na budúce. Tie modré karty. Vieš čo? Toto si pozrieme, paráda. Neviem, či to tu bude.
Hej, máš to tu, ty to vlastne zbieraš tieto karty a je to na to, že ty už keď máš maxnutú kartu na level 14, tak ty si ju vlastne vieš vylepšiť ešte na ten level 15, čo tu mám, to je akože ten elite. Na ETA som si takto už jedného vylepšil, že je proste na 15 a viacej už to nevieš dať. Čiže ty v podstate, aj keď máš level 14, nemáš ešte stále vymaxovaný deck, na to, že by si vymaxoval deck, musíš zbierať tieto primitívne karty a si to vylepší, no, bohužiaľ na ten 15, ale 50 000 potrebuješ. Vieš čo, ja to robím tak, že veľmi s goldami nemám čo robiť, ako ostatné karty sa mi nechce vylepšovať, tak zvyknem kúpiť za 100 000, 5 000 z týchto modrých. Dávam to pomaličky do toho upgradeu. Čiže tak, no. Nič, dobre, myslím si, že Royal na dneska stačí.